Napiť vodky. Nie. Áno, treba. Bože. Vody, ak tak napiť. Miro, čo si o tom myslíš? Chvíľku si toto takto drž. Ideme. Dobre, ideme za Páne, chvíľku. nenatáčaj toto, nie je smiešné. Ja to nenatáčam. Nič mi není, ideme. Ruky máš teda celé, čo? Aj Áno. nohy nič ťa neboli? Nič ma nebodí. Dobre. Počkaj, otvor oči. V pohode všetko vidíš? Bože môj. Však ale treba, vieš, ako oči. Volám sa Cyprian Polruk, narodil sa 18. augusta 1964, mám 51 rokov. 50 rokov máš. 51, robím v Bratislave a... 51 má No dobre, robím v Bratislave, robím kuchára, mám synovcov Vladka a Mirka a ja neviem, čo chcete ešte A máš ich rád? Áno, no tak čo chcete ešte vedieť? A prečo, čo si robil, keď si spadol? Ježiš, a keď som to videla, ak sa strepal pre Boha dole hlavou. Kriste, Pane, Cyprian, ty si nie normálny. On má strašne šťastie, že je Na čo ste opitý. ho tam... Prestaň. Na čo ste ho tam... Zostaň! Bože môj, Nekrič. ideme, Zakrič! dobre, ideme Neboj dobre. sa! Toto ti musí prestať krvácať. Prestaň, Nie. fakt chcem ešte, niekto Máš sem vreckovky dojde a ešte? ťa uvidí do ryti, to Čo? chceš, Máš vieš? ešte vreckovku? To chceš? Mám. Nie, dobre, No, daj ideme ďalšie dole, vreckovky. ideme dole, Ale ty máš aj nos udretý. nevadí. A to Bože nevadí, môj. hento mu neteší Nevadí? už. A keď bude sa ti to ešte viac rozkrývať, my budeme mať ešte väčšie problémy ako ty. Ježiš mi nabarie, Koľko je do Bystričian? Čo ja viem? 3 hodiny? No to menej. 3. Pome. To sa ti ešte aj za Lež. Kúra, nerobte som ja oného zase, ja viem.